ten bazén. Aha. Pomoc. Tak. Jop. No to dostavuje. Je Muník a v dnešnom videu si ideme postavať hotel. Vlastne, no ani nie moc, lebo ja už ho mám. No. Ale môžeme si ukázať house tour. No. Umný. Ty vole, jak sa tu dostali? Hej. Poď. A ty tiež vyplní. Hej. Hej! O, bude tu celú cestu asi s nami. Tak nie. Tak. No, najprv sa vysmíme. Áno, nemám pleť celý späť, ale urobím si mesto, tak im napíšte do komentárov, a čo mám ďalšie dať do domov, lebo neviem. Neviem, čo mám vyrobiť, aký obchod alebo niečo, tak mi dajte do komentárov. Tak, a to je prvá izba, ktorú som aj robila. Jak chcete, ukážem vám, ako toto robím. To je, neviem čo, umývadlo, no, sprcha. Nepýtajte sa ma, prečo tam je okno vedľa sprchy. Ja to tam proste mám a nepýtajte sa. Určite nie. No a najďalšiu izbu, to je 2. Jep, to je normál. Normálka úplná, že? Normálka. Je úplná normálka. Taká malá. A čo? To je jedno. A posledné poschodie mám iba pár poschodí, toto je posledné. Toto je vecko. No sa úplne na to po toto. Proste no sa na to vykašľala. Tu tak. Vecko. No. Proste takto. Normálna izba. Takže tak. Ty vole. Tak to bude môj hosky. Mám vecko iba toto má. Bude to môj hosky. Tak. A jo, chýba tu kuchyňa, všetko, ja viem, ale to je jedno. Nebudem to tu mať. Vlastne tuto je potom, robím kúpalisko. What? Čo to bolo, neviem, čo sa stalo, OK. No, to je 3, 2, 1. Tak, no, trošku to potrvá. OK, moc som ďaleko neurobila, ale bude to takto. No, ďalšie čo dáme, piesok na 100 Pro. No, bude to asi normálny, no, taký iný dám. No. Urobíme už túto piesok. Počkaj, ten piesok. Nebudem rád, keď to bude ten piesok, ktorý chcem. Tak tento piesok dáme do vody a musím nájsť normál piesok. Piesok máme, ale chcem si urobiť strom palmu. Neviem, či toto je vôbec. Veď uvidíme. Preč? To sa mi bude hodiť těžké a toto asi tiež preč. No, palmu chcem strašne moc, lebo chcem si vyrobiť. No, jak nebude palma, tak si ho vyrobíme. A toto by mohla byť palma, či nie? Nie je to palma? To sa nechcela asi. Tak počkajte. Ty kokos, ja to musím celé normálne.
To som dobre vymyslela, great. Vážne great. Som mega dobrá. Teraz musím celý poničiť. Jo, už nedávam normálne toľko, to budem ničiť. To som tu nemala dávať. Urobím si palmu. Neviem, čo toto je vonku. No. Ale toto mám nejaké zničené. Už. No, možno to sa, tak robím to potom. No, teraz ideme na piesok. No, je tu celý bordel, to je jedno. Tak. Vážne dobré. No. Musíme trávu, lebo... No, ste to videli, čo sa stalo teraz? Tak. No, krásu. To je pekné. Inak piesok tu bude. Ty vole! Dám tu iba hlinu a hotovo. Hlina tu zostane v tom. Nedám túto hlinu, to bude. To ma zaujíma. Jo, to bude asi... Ktorá je na razke? Ja, jasním. To je hlina, ale hodí sa mi takto. Jep. Tak. Tak. Idem to urobiť. No, čo to vyzerá, tak to neviem, koľko mi to pár minút trvalo. No, veď toto asi je. Robíme takto. No, tu dáme piesok ešte. Tu je len... Bude asi aj part 2. Uvidíme, ale rozhodne áno. Dozvedel som sa, že tieto stromy môžem ich takto a to je podľa mňa dobré. Jen to tamto je ešte furt. No, ideme ďalej. Hlavne budem potrebovať, tak je tu neviem. No to tady budem asi potrebovať najmenej. Teď čo budeme potrebovať ešte? To potom nebude dobré. Ešte svieti. Tak to bude. To je dobré. No, to je dobré. Neviem, že by som to urobila, ale asi takto. Tu je lepšie. Tak. Tak. Zatiaľ dobré, ideme sa vyspať. Bo vidieť, že mi tu zombíci chodia a musím to popraviť. A idem spať. OK, už je deň, takže ideme na to. Ideme dostavať dom. No, kúpalisko. Hlavne nechodí tu. No. Tak. Dobre, podľa mňa ako zatiaľ. Napíšte do komentárov, či sa vám to páči takto. Som snažila. Čakujeme takto. To bude lepšie ešte.
OK, tu trošku tento stroj nepodarený naraz. No to to nevadí. No, ideme ďalej. Asi urobím ako prvý piesok ešte viac piesku. No, to bude potreba. Najlepšie to je najprv asi jep. OK, už tu dávam piesok. No, vidíte? Mám tu piesok dosť. No a potom vlastne pôjdeme robiť kúpalisko. No, tobogán budeme robiť aj to. Neviem, ako urobím, to sa bude robiť ťažko, ale urobím. No, piesok som tu podávala a teraz robím ďalšie lehátka. A teraz dáme aj svetlo. No, nie svetlo, ale jak sa hovorí. Prasket. Aby sa... Prasket toto. Dážnik. Hotovo. Tak tu budem hovoriť. No. Myslím si, že to zatiaľ vyzerá dobre, nie? A napíšte do komentárov, no to vieme, že som to hovorila, ale napíšte do komentárov, čo mám ďalšie tu postavať. Tak. Vyzerá to dobre, ako podľa mňa. Máte iný názor, áno. Osnažila som sa. Tak. Jej? Ty ideš preč? Ty tam nebudeš. Tak. Tak ja už som toto trošku postavila, jop. No, trošku. Áno, trošku. Ja tady už som jedno a ja robím teraz malinku. To je len taká malá a potom bude ešte väčšia, ale to bude asi pár 2. OK, ja už robím tobogán a ja padli tu. A moc sa toho nezmenilo, iba robím tobogán. Jep. Robí sa ťažko, ale... No, čo už, je taký malinký tobogánik. Alebo tak to dáme. Jep, to bude lepšie. No. Ideme ďalej. Tak to môže byť. No, toto bude detský tobogán, lebo je pre deti. Bude detský. Úplne detský. Tu mega veľký pad bude. Dáme takto vyššie. A možno to urobím takto zavreté. Je bezpečné, keď to bude zavretý tobogán. Ale asi nie, lebo už robím tak dlho, takže tak. Dobre. Tak. To je taký malinký tobogán. Potom v inej časti budú väčšie tobogány. A vidíte, jak dobre sa leje voda. Dávam na vodu. Potom zapijem. Alebo poď hore, veď uvidím. Ne, som nechcela tú vodu. Vždy práve v tom strede. Jasné.
Tak urobím fontánu aj. Veľkú. To bude dávať vodu. Jep. Veľmi dobré. Ako, keby to neboli oni. Takže ich musíme pozabíjať. Len čo je potreba. Len dáme preč zatiaľ. A meč si bereme. Ten najsilnejší. Ok, umrel. Tu umri creeper. Umri ty a ty je baba. A vy slime moria. No ich stačí na jeden. OK. Ale musím tuto vyriešiť tú vodu, takže tu musíme takto. Sa tam naleje tá voda. Počkej. OK. Trošku to je moc. Tak to je zatiaľ dobre, nie? No, hlavne áno. Tak. Pomoc. Tu nie je vodou zaliaté. Ja to chcem zaliať. Díky tomuto. No a teraz zase. Tady mám dať. OK, neurobí to takú dieru, jak som si myslela, takže môžeme to dať tuto. A sem. Jo, a ešte tady. Jep. Tak toto je... Kokos. Tak. Ešte. Musím dať. OK. To bude tady. Ešte dáme pýta voda. A tu. Kopeme. No, moc nepomohlo. A ten je celý OK. OK, toto už. A toto pôjde. Jop, to im pôjde. Tu trochu má. Tak to opravíme. Tak. Tu je všade zvreté. Lebo teda... Komu to čo je? Jaký búk? Čo mám robiť? Asi nič nerobím, čo už. Len čo robím s týmto. Ten bazén... Aha. Pomoc.
Tak. Jop. No to zastavuje. OK. Kde? No a trošku to tu je pohroma. Tak. Plní sa to. Ani moc nie. Pomoc. Tu mám plne, že... Lebo tam dáme... Jep. No, hľadá som piesok. Spawn. Ke. Tam Bob. SpongeBob. Ale, nič. Yep, okay. Help me. Maximum je tady voda. Možno to teraz musím opraviť úplne. Ja neviem, čo to povedať. Možno budem potrebovať trošku húbku. Neviem. Možno trošku budem potrebovať tú húbku. Jop. Teraz to je práve v pohode. Halpavci v Portugáziu teraz. OK, tak to už asi bude v pohode. Prosím. Je to v pohode. Lebo nechcem, jak to bolo teraz pred chvíľou. Asi to už bude v pohode. No. Predtým to trošku nebolo v pohode. Ešte sú tu buky. Nie to, prečo som zdala piesok. Tak. No, je to sim. OK. To je späť, ako som to chcela. Je to presne úplne, ako som to chcela, díky Bohu. A zase musíme pozabíjať a urobiť ohradku proti monštram. Alebo svetlo proti monštram. Tak. OK. Treba trošku dostavať. OK. Choď preč. Tak, pavučík. Tiež zomri. To je nejaký dík. Zdal dobro. OK.
A ide zabíjačka, tí, čo sú v mojom dome. No, tady. OK. To je pracovník inak. Jo, ty zomri za chvíľu, OK, ale sa nebojíš nejak? Normálne sa to zdalo, že tu normálne šiel nejaký skeleton alebo kto. Mám tu hostia. Teba zabijeme. OK, to bolo trošku ľahké. Nikto, ale to asi už nikto nie je, tak je OK. Možno môj host. Creeper. OK. No, OK. Takže toto je koniec videa. Hádam sa vám toto video páči a čus.